Je jedno predstavenie v Košiciach, kde neviem, či sú lepší artisti alebo umelci. Jedno s druhým. No a na takéto predstavenie som chodieval už 5 krát. Nikdy som neplatil. No teraz som sa rozhodol, že košické imaginácie podporím. A už som aj podporil a ešte podporím. Pretože chcem, aby aj tohto roku v júni som mohol takéto predstavenie v Košiciach vidieť.